Aniel vernosti. Dnes už vernosť nie je v móde. Mnohí z nás už zažili, ako si mladomanželia prisahali lásku a vernosť až do smrti. A manželstvo sa po krátkom čase rozpadlo. Mnohí majú strach sľúbiť vernosť istému človeku, pretože veľmi dobre vedia, že nemôžu ručiť za seba ani za svoje pocity. A predsa túžime po verných ľuďoch, ktorí stoja pri nás, dajú nám pocit bezpečia a domova. Túžba po vernosti druhých zodpovedá našim pochybnostiam o vlastnej schopnosti byť verný. Keďže sa často necítime pevný ako strom s hlbokými koreňmi, ktorý sa nedá len tak vytrhnúť, máme tiež strach, že si nebudeme navzájom taký verní, že nedokážeme byť verní svojim zásadám alebo úlohám. To je skôr plnenie povinností. Vernosť znamená predovšetkým byť verný nejakej osobe. A vernosť predpokladá lásku. Môžem byť verný iba tomu, koho milujem. Vo vernosti tkvie túžba s dôverou môcť vsadiť všetko na toho, koho ľúbim, ako aj moja ochota vždy počuť volanie toho, s kým som zviazal svoj život. Vernosť nie je statická, ale je to ochota ísť s jedným človekom jednou cestou, ako aj sľub, že zostanem verný a spoľahlivý aj napriek všetkým mojim premenám. Vernosťou, ktorou sa viažem pre budúcnosť, sa prebojujem k môjmu ja cez všetky okolnosti života. Podľa nemeckého filozofa Otta Bollnova človek nájde cestu sám k sebe cez vernosť a cez ustavičné vzlety a pády sa prepracuje k svojej trvalej bytostnej podstate. Keď sľubujeme vernosť inému človeku, nemôžeme sa za seba nikdy zaručiť. No ani nemusíme za to ručiť. Reholným sľubom som sľúbil vernosť svojmu kláštornému spoločenstvu. No ani ja nemám záruku, že sa jedného dňa tak nezalúbim, že by som už nemohol žiť v tomto spoločenstve. Mne však pomáha Boží prísľub, že on je verný. Keď o niekom hovoríme, že je verný, nemáme na mysli iba manželov, ktorí sú verní svojmu vzťahu a nedopúšťajú sa cudzoložstva. Skôr myslíme na ľudí, na ktorých sa môžeme spoľahnúť. Nemusíme sa ustavične uchádzať o ich priazeň. Stoja verne pri nás a to nám robí dobre. Vieme, že sa na nich môžeme spoľahnúť, aj keď už dlho nedali o sebe nič vedieť. O niekom inom zasa vieme, že nám napíše aspoň raz do roka a že to bude robiť celé 10 ročia. Nepadne mu to za ťažko. Sme preňho zrejme taký dôležitý, že verne vyhľadáva s nami kontakt alebo stretnutie. Keď bola moja sestra zamlada v Taliansku, spoznala tam istého ženatého profesora sociológie. Každý išiel svojou cestou a každý prešiel mnohými vnútornými a vonkajšími premenami. No už viac ako 30 rokov títo dvaja udržiavajú priateľské kontakty. Keď do Talianska príde ona, môže kedykoľvek za ním prísť. A keď je on práve v zahraničí, dostane kľúče od jeho bytu. To je vernosť, ktorá človeku robí dobre, na ktorú sa človek môže vždy spoľahnúť. Želám ti, aby ti po boku stál anjel vernosti, aby si okolo seba mal ľudí, ktorí ti budú verní a na ktorých sa môžeš spoľahnúť. A taktiež ti želám, aby ti anjel vernosti dal schopnosť byť verný. Potom zistíš, ako dobre robíš ľuďom, a ako v rozmarnosti svojho srdca nájdeš svoje pravé ja. Vernosť netreba vyjadrovať pompeznými prísahami. Prejavuje sa v tvojej spoľahlivosti, v tvojej ochote stať pri druhom po celý život
absolvovať spolu s ním všetky cesty premeny a pritom sa od neho neodvrátiť. Takáto vernosť je požehnaná. V takejto vernosti cítime anjela, ktorý nám dáva túto schopnosť, pretože ju nemôžeme vytvoriť iba zo seba. Ľudia majú pocit, že ich takáto vernosť drží a unáša uprostred nestálosti nášho sveta. Vedia, že sú dôležití pre niekoho druhého. A to im pomáha vidieť ich vlastnú cenu a byť verný sám sebe aj napriek všetkým sklamaniam.